Mal som 25 rokov, akorát som podpísal v banke papiere na hypotéku a odtiaľ som išiel rovno naspäť do práce, kde som povedal, že končím. Prečo som sa rozhodol dať výpoveď z práce, ktorú som mal fakt rád, mal som báječných kolegov, fajn plat a namiesto toho som sa vydal na neistú cestu freelancingu. Presne o tom ti poviem v tomto videu. Čau, moje meno je Grisy a už je to pár mesiacov, odkedy som sa rozhodol spraviť túto moju pracovnú zmenu o 180 stupňov. Skončil vo svojom full-time programátorskom jobe a robím teda full-time freelancera. Predtým, než možno prejdem k nejakým takým hlavným dôvodom, by som chcel povedať backstory k tomu, ako som vôbec došiel k full-time jobu. Boli to nejaké 2 roky, čo som tam pracoval a bolo to presne, že 2 roky po výške. Keď sme skončili na výške, všetci spolužiaci si nachádzali všelijaké shiny joby vo veľkých IT firmách a ja som začal cítiť také trochu FOMO, že aj ja by som si mal nájsť proste regulárny job, kde by som proste pracoval a vyskyloval sa nejako technologicky a podobne. Dovtedy som robil totiž to také part-time joby a nejaké proste freelancové drobné veci. Trošku som to už vtedy cítil, že ísť cestou freelancingu, ale potom toto FOMO na konci výšky ma presvedčilo, že som to všetko katol a vydal som sa teda normálne cestou full-time jobu. Išiel som tak možno viacej na istotu, povedal som si, že chcem sa viacej venovať programovaniu, mať menej stresu a skrátka istotu, že na konci mesiaca mi pípne výplata. Toto je celkom srandovné, keďže vlastne je to jeden z hlavných dôvodov, prečo som potom spravil tú zmenu a ten switch na freelancing, že táto istota a taká nejaká jednotvárnosť práce ma začala tak trochu ubíjať. Začal som cítiť strašnú túžbu sa viac angažovať a možno nie len akože sadnúť si za komba a programovať, na konci dňa ho zavrieť, ale dať do toho trochu viacej obchodného ducha, marketingového ducha, ktorého som v sebe mal a ísť skrátka svojou cestou, kde môžem svoje nápady premieňať na nejaké reálne projekty, čo možno vedia zarobiť aj peniaze. Druhým takým strašne silným dôvodom je to, že cítil som veľkú túžbu po slobode a potom manažovať si vlastný čas. Asi každý, kto robí v klasickom full-time jobe, si už prešiel tým, že nie vždycky je to efektívne proste sedieť v práci 8 hodín. Skrátka niekedy človek proste není efektívny, iba tam sedí, pozerá do počítača a naopak inokedy, keď má ten drive, napríklad ja často som to mával niekedy po víkendoch alebo večer, som ho nevedel nejak úplne premeniť do toho pracovného vyťaženia. No a s tou slobodou a voľnom súvisí určite aj dovolenka, to ma akože extrémne hitlo. Keď má človek 20 dní dovolenky, je to akože extrémne náročné proste si počas toho roka plánovať nejaké veci, nejaké výlety. Jednoducho toto bola fakt obrovská vec. 20 dní dovolenky, proste no go. Skončilo to v podstate už aj počas môjho full-time jobu tak, že som si bral nejaké neplatené voľno a chcel som buď cestovať alebo sa venovať nejakým vlastným projektom. Dovolenka bola skrátka pre mňa fakt obrovským dôvodom a teraz keď to takto môžem už ako tak ohodnotiť po tých pár mesiacoch, tak je to brutálne oslobodzujúce môcť sa skrátka zobudiť a povedať si, že idem na nejakých veciach pracovať alebo neidem na nejakých veciach pracovať. Aj keď to teda nie je úplne tak, že mám vyložené nohy a celý deň nepracujem, práve naopak, často je to úplne opak. Tá sloboda toho, že si poviem, že idem zamakať a teraz potiahnem napríklad aj celý víkend, ale je to čisto na mne, nemusím sa nikoho pýtať, že či to môžem spraviť, či to nemôžem spraviť, tak toto je fakt bonus a bol to fakt asi jeden z najväčších dôvodov. No a v neposlednom rade to, čo zaujíma asi každého, peniaze. Aj keď teda vravím, že v mojom jobe som zarábal fakt fajn peniaze, trošku mi tá pravidelná výplata začala vadiť. V zmysle tom, že začal som cítiť, že tak trochu stagnujem a nemám chuť možno sa angažovať aj nad rámec práce, čo som často v minulosti robil, či už počas školy alebo počas tých mojich malých freelancových jobov. Namiesto tej istoty som začal cítiť túžbu proste trošku zariskovať, možno vzdať sa nejakej takej pravidelnej výplaty a istoty a namiesto toho proste získať oveľa väčší reward, zisk aj v tomto finančnom smere. Z týchto všetkých dôvodov by som to dal fakt asi až na nejaké tretie miesto, ale je to určite jeden dôležitý bod, ktorý nemôžem opomenúť. Vytvárať skrátka ten leverage, ísť do nejakého väčšieho risku a dostať za to lepšie zaplatené. No prečo točím toto celé video na YouTube? Rozhodol som sa, že chcem túto svoju freelancovú cestu zdieľať s ostatnými, nejaké svoje learnings, výhry, prehry, čo ma to naučilo. A aj keď už je to pár mesiacov, som stále na úplnom začiatku. Nejaké prvé videá som zdieľal na Instagrame formou short form contentu. Cez tie krátke videá sa jednoducho nedá odovzdať tá hodnota a myšlienka tak dobré ako cez takéto dlhšie video na YouTube.
takže preto som sa rozhodol, že chcem zdieľať viac na YouTube. Pokiaľ sú nejaké témy, ktoré by ťa zaujímali zo života takéhoto nezávislého programátora, tak mi určite hoď koment s touto témou a rád o tom niečo natočím. A to je z tohto videa asi už všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ak ťa to zaujíma, tak mi tam hoď subscribe a čau.